Nachytal vás niekedy niekto na 1. apríla? No už sa nepamätám, dávno to bolo, ale teraz vždy bolo, čo by myslí. Aj ste sa niekedy urazili? Nie, nie. Beriem všetko, každý humor. A čo vám také vyparatila napríklad? No ten drog mi dala pásku cez dvere, aby som sa zalepila, keď prídem, že si to nevšimnem. Aj ste sa pobavili? No tak samozrejme. A nachytali ste sa, alebo ste si to všimli? Nevšimla som si to. A to som ani nečakala, že to spraví. Vyviedol vám niekedy niekto niečo na 1. apríla? Nie, nie, ešte sa mi to nestalo. A vyviedli ste niekedy vie, napríklad niekedy v detstve niekomu niečo také? Nie, nie, nepamätám si. Ani ste nepočuli o niekom, že si niekto z niekoho vystrelil? No, Panoráma si vystrelila s umeleckou základnou školou, videla som to na internete. A uverili ste tomu najprv? Áno, áno, dobrý fór to bol, dobre sa to vydarilo. Aj sa vám stalo, že by ste sa urazili, keď vás niekto takto, ja neviem, zavtipkoval s vami alebo niečo také? Niekedy, hej. Áno, áno. Nachytal vás niekedy niekto na 1. apríla? Asi nie. Ja sa nedám. A vy ste niekoho nachytali? Asi hej, ale ak teraz chcete vedieť, tak si nespomeniem. Aj sa vám stalo, že ste sa napríklad urazili alebo sa urazil ten dotyčný, koho ste nachytali? Nie, nie, to ja si dávam pozor, koho chcem nachytať a... Zase ja mám dosť taký, by som povedal, sebareflexiu a taký ten, že viem si aj sám zo seba urobiť nejak srandu, takže nemám s tým problém. A máte rád takéto dni, ten napríklad 1. apríla? Ako nejako to neriešim, či je to 1. apríl, ale ako nevadí mi, tak by som povedal. Nachytal vás niekedy niekto na 1. apríla? Nachytal. A čo vám spravili také? A my sme chceli nachytať pani učiteľku výmenou triedy tým, že prejdeme žiaci z jednej do druhej a bolo to naopak, oni sa vymenili ako učitelia a prišli tam, kde sme boli my na tú správnu hodinu. A si spravili niekedy niečo také, čo druhého urazilo napríklad, alebo čo urazilo vás, vám niekto také spravil niečo? Nepamätám si, netvrdím, že nie, ale nepamätám si. A čo ste ešte také vyparatili ako deti? Nejaké konkrétne? Neviem, či táto relácia má toľko minút, aby som o tom rozprával. Ako deti viete vyparatiť veľa vecí. Nenapadá ma ale nič také konkrétne. Nepamätám. A nachytali ste napríklad vy niekoho? No, môže byť. Aj sa stalo niekedy, že sa urazil ten dotyčný, koho ste nachytali? Nie. Zobral toho, ne. S humorom. Poznáš 1. apríl, že je to taký vtipný deň? Aj vieš prečo? Neviem. Čo vtedy sa dá robiť toho 1. apríla? Nachytávať ľudí napríklad, vieš o tom? Viem. Aj si niekedy niekoho nachytala napríklad so sestrou? Pani učiteľku som nachytala. A ako? Normálne, že som jej povedala, že má hada na hlave. A uverila ti? No, povedala, že skôr áno, ale keď sa pozerala na hlavu, tak nie. Aj sa nalakala? No trochu iba. A niekto tebe niečo také spravil, že ťa nejako nachytal? No mňa iba kamarátka a ona mi povedala, že mám na hlave velikánskeho pavúka. A si sa zlakla? Veľmi. Bojíš sa pavúkov? Veľmi. Nachytal vás niekedy niekto už na 1. apríla? Áno. Ako? Tak detský kadiako. A ste sa niekedy, stalo sa, že ste sa urazili? Nie. Čiže beriete to s humorom? Pravda, že? A ste nachytali niekedy v minulosti vy niekoho? Áno, rodičov viac menej. Ako, pamätáte si to ešte? Povedala som, že tečie voda v kúpeľni, že nám vytápa. A nenahnevali sa potom na vás? Nie. Nachytal vás niekedy niekto na 1. apríla? Asi áno, ale nepamätám si už. A nachytal si aj ty napríklad rodičov? Áno. Nepamätám si veľmi. A v škole so spolužiakmi? Nie. Nerobíte také, že pána učiteľa alebo pani učiteľku tak nejako nachytáte? No, nie. Tento rok im dali riaditeľské voľno, tak to nestihli. Takže s nimi vybabrali. Vybabrali, presne tak. Chytal vás niekedy niekto už na 1. apríla? A neviem, ani nepamätám. Možno, že hej, možno, že nie. A kedy ste aj vy napríklad niekoho nachytávali? Nie, neskúšal som. Prečo? No, neviem. Nemáte radi také vtipky? Sú, no ale tak není možnosť. Bol som preč a tak viete, ako to je.